Prečo si nezdvíhala? Veď sme boli dohodnutí, nie? Museli ísť kvôli tomu taxíkom. Mi sa bál, že mu to tam celé pozvraciam. Než mne je zlé. To aj mne. Zbalila som ťa. Prosím ťa, môžeš zhasnúť a zatiahnuť žalúzie? Potrebuje byť chvíľku v tme. Čo ti je? Si nejaká divná? Vypadni. Vypadni. Už ťa nikdy v živote nechcem vidieť, David. Lenka, ja ti to vysvetlím. David, povedala som ti, že vypadni. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.